Podzimní jesenní lov dravcov na prívľad začína s mojou chuťovkou obľúbenou, ktorá mi ani nie pred mesiacom vytiahla životnú rybu. Môžete mrknúť vo videách. To ste nevideli, 99 cm sandát zubač. Strašná raketa. Áno, zabral na 4,5 cm nástrahu. Takže za pár hodov skúsim s ňou. Potom prehodím pár nástrah a uvidíme. Myslím si, že čas na dravce je, takže kúkajte to, lajkujte to, zdieľajte to, komentujte to. A veľmi rád budem, keď mi dáte svoje pocity a rady do komentov pod video. Tak a medzi tým, čo som vypol kameru, tak samozrejme klasika, prehodil som na strahu môjho kriklavého zbrojnoša za bieleho Ilex Chuby. A mám tu krásny záber. Vôbec netuším, čo to je za rybu, ale záber bol asi na druhý hod a bol fakt dobrý. Bol fakt dobrý, takže myslím si, že to bude nejaká celkom pekná rybička, ak sa mi ju podarí vybrať. Ale záber bol brutálny. Na 3,5 cm Ilex Chuby, kamaráti, záber bol brutálny a vyzerá to na celkom fajnú rybu, že dúfam, že ho vyberem a nevypnem to. A je to krásny boleník. Fakt, že pekný. A nechce sa mu. Nechce sa mu. Neviem, či to vidíte. Bojuje. Statočne. Taká 50, 55 možno. Ale už pekná ryba. Naozaj pekná. Takže vyťahnem ho. Fajnová, krásna rybička. Nádhera. Neviem, či ho vidíte. Takže odopneme mu nástrahu. Zoberiem si na to klieštiky. Nerad by som mu robil zle. Najprv nástrahu takto ven. Takže nástrah je vonku. Ako vidíte, ryba naozaj krásna. Dám jednu fotku a pôjde naspäť. No, s rybou som sa odfotil. Trošku sme si zabojovali aj v podberáku. Medzi tým sa trošku zotmelo, takže skúsim väčšiu nástrahu. Možno na nejakého zubačika. No, uvidíme. Bojujem ďalej, kúkajte ďalej, snad nejaké ryby ešte prídu. Bolen bol krásny, zmeral som ho, mal 60 cm. Čo už je relatívne pekná ryba. A hlavne u tejto ryby, čo mám naozaj veľmi rád, je ten neskutočný boj v prúde, to je proste fantázia.
No a keďže je trošku pri tme, tak som vymenil salmo bielo-modré za takýto fajný kriklavý woblerík a vyskúšam tých candátov zúbačov, no uvidíme. Tuto zalovil asi nejaký fajný ostriež hneď pri brehu. Skúsim to tam hodiť. Ale ochladzuje sa, sviežo je. Sviežo je. Pozriem, 5 stupňov. Á, to nie je až taká tragédia. Zvyknuli som aj na horšie. Aj, to bol záber ako sviňa, vypol som to, kurňa. Ty vole, to bol brutálny záber, do prdele. Kurňa. No, takže videli ste jednu parádnu rybu, jeden brutálny záber. Bohužiaľ mi zohol hák a neviem, čo to bolo, nevybral som to. Takže ja to na dnes ukončím a dúfam, že sa vám video páči. Ak hej, dajte odber kanála, nejaký ten like, ako sa ukazuje na obrazovke, koment, zdieľanie a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Takže užívajte videa, majte sa krásne a ahojte.